Ďaleko, ďaleko, niekde vo vesmíre je malá planétka. Volá sa Adži Badži, pretože má dve strany. Adži a Badži. Viem, tam niekde ďaleko, na nebi a medzi hviezdami je planéta priateľov. Z nich každý rád ti úsmev vyčarí. Poď so mnou a vylepšíme svet. Tak sme tu na Adži, Badži, Adži. Poď so mnou a zasadíme kvet. Poď so mnou do Adži, Badži. Adži Badži. Jedného dňa sa Božo a Zíbi rozhodli, že pozbierajú nejaké čerstvé ovocie. Pozri, aké nádherné ovocie tu rastie. A tu, aj tu. Vyzerajú tak šťavnato. A tieto, aj tieto. Tie sú obrovské. Dobre, ty pozbieraj ovocie a ja si trošku polietam. Ale lenivec Zíbi sa chcel radšej hrať. Hej, Božo, pozri sa, čo dokážem. Toto dokážem, aj toto. Zíbi, dávaj pozor. Neudri si hlavu. Ups, Zíbi, buď opatrný. Dávaj pozor. Zo Zíbiho. Čo sa stalo? Včely robia bzzz. A hviezdy robia. Samozrejme, nepozorný Zíbi si udrel hlavu. Zíbi, počuješ ma? Zíbi, vieš, kto som? Nie, neviem, moja hlava, naozaj neviem. Moja hlava, vidím hviezdičky. To som ja, Božo. Vrtuľky? Vrtuľky. Pamätáš si ma? Pamätám. Aké vrtuľky? Pamätám. Vrtuľky. Zíbi nespí. Vrtuľky. Náčelník! Vrtuľky. Zatiaľ si náčelník užíval slnečný deň. Oddychoval a opaľoval sa na slniečku. A teraz čo? Čo? Povedal som, že dnes máme zatvorené. Náčelník, poďte sem! Rýchlo, potrebujeme pomoc! V poriadku, už idem. Čo také hrozné sa stalo, že váš náčelník sa musel prísť po pracovnom čase? Hrča. Nie, presne toto sme potrebovali. Mini, choď a prinies vedro s vodou. Ale rozkazovať mi môže iba náčelník. Veľmi ťa prosím. Božo pekne poprosil Mini, aby priniesla trochu vody. Tak teda šla. Hej, malý zelený človečík. Haló, si tam? Vieš, čo sa stalo?
Bojo. Áno, ja som Bojo. Pamätáš si svoje meno? Bojo, Bojo, moja hlava, vidím hviezdičky, hviezdičky, vrtuľky a hviezdičky, vrtuľky a hviezdičky. Bojo studenou vodou osviežil Zíbího a náčelníka. Kde som to? Áno. No tak v tejto situácii je potrebné okamžite, a teraz zdôrazňujem okamžite, poskytnúť prvú pomoc, potom druhú pomoc a nakoniec tretiu pomoc. A keďže ja náhodou o tom viem úplne všetko, poskytnem niečo, čo som sa naučil. Náčelník, pomôžete nám alebo nie? Náčelník začal svoj bláznivý tanec presvedčený, že práve to pomôže Zíbímu. Myslel som si, že sa stará o Zíbiho. Ale teraz naozaj neviem. Možno treba nejaké kúzlo, náčelník. Pozri sa, prebúdza sa. Áno, prebúdza sa. Funguje to. Kúzlo strýka hula gula funguje. Hulu gulu, hulu gulu, hulu Bojo. gulu, hulu gulu. Náčelník, no tak. Ak ste nepotrebovali moju pomoc, na čo ste ma potom volali, čo? Mám naozaj veľmi veľa práce. Veľa. Znechutený náčelník ušiel do kríkov, odkiaľ mohol pozorovať, čo sa deje. Hurá! Konečne si na všetko spomínam. Áno, už si spomínam si. Myslím si, že som taká visiaca bytosť, ktorá rada visí dolu hlavou a ničoho sa neobáva, preto si nič nepamätám. Áno, asi preto. Zíbi, upokoj sa. Udrel si sa do hlavy a preto si teraz Ale no tak, kto by si niečo také pamätal? Je super, poďme sa niečo hrať, poďme sa hrať. Zopár obyvateľov sa v dobrej nálade tiež pridalo. Najviac sa zabával Strongy. Nie, toto musí byť nejaký vtip, veď sú úplne smiešní. Ako sa môžete zabávať na tom, že predstierate, že ste iné zviera? Veď to je úplne absurdné. To sa mám zabávať na tom, že budem predstierať, že som opica? Veď to je hlúposť, skutočná hlúposť. Alebo gligluk, ako by to len vyzeralo. No tak, náčelník, uvoľni sa trošku. Poď sa zahrať s adžinmi. V poriadku, dobre. Po pár pokusoch náčelník zistil, že zabávať sa je celkom fajn a utekal smerom k veselej spoločnosti. Strongy, daj pozor na skalu. Ups, Strongy spadol a presne ako Zíbi, aj všetci ostatní stratili pamäť. Kam idete? Nespoznávate ma? Ja som predsa Zíbi. Bojo, to nie je fér. Sotva som si spomenul, kto som, všetci zabudli, kto vlastne sú. Čo sa to tu deje? Našťastie? Vy máte šťastie, pretože ja si pamätám, že ja viem kúzliť. Našťastie si Zíbi pamätal, že vie kúzliť. Bádži.
Už viac nie som opica. Prirodzene, veď ja som vážny náčelník. Musím sa vrátiť k svojim povinnostiam. Vieš čo, Zíby? Som radšej, keď si všetko pamätáš. A nakoniec sa všetko dobre skončilo. V slovenskom znení účinkovali Dagmar Sanitrová, Michal Halon, Kamil Kolárik, Ján Tréger, Miroslav Trnavský a ďalší. Spolupracovali Branislav Mitka, Lenka Hudecová, Robert Boldyš, Daniela Ingeliová, Zuzana Kmeďková, Dino Mikle a Soňa Ferancová. Slovenské znenie pre Joj Group vyrobilo Yes Production v roku 2018. Zvedaví súrodenci.